Drahá Soňa, najdrahší Váňa. Drahá Máša. A vy ste kto? Spike. Drahý, obleč sa prosím. Máša nesmie predať dom. Nikdy som nežila. Môj život sa skončil. Bude to komédia, však ujo Váňa. Divadlo Jonáša Záborského vás pozýva na inscenáciu Váňa a Soňa a Máša a Spike od Christophera Duranga v réžii Mariany Luteránovej na malej scéne.